Čaute, veľmi som rozmýšľal, čo by som mohol povedať a verím, že Svätý Duch mi dal to, aby som vám niečo povedal o tom, ako byť vedený ním a ako cez vedenie Svätého Ducha vyvýšiť Ježiša Krista. Biblia hovorí, v Jánovi je napísané v 7. kapitole, v 37. verši toto. V posledný deň, keď slávnosť stánku vrcholila, zamiešal sa Ježiš opäť medzi zástup a hlasno zvolal. Kto je smedný, nech príde ku mne a napije sa. Kto verí vo mňa, zakusí, čo hovorí Sväté písmo, prúd živej vody bude vytekať z jeho vnútra. A ďalej hovoril o Svätom Duchu, ktorého mali prijať tí, čo v neho uverili. Všimnite si, že Ježíš nás volá, aby sme mohli prísť a napiť sa. To je tá prvá skúsenosť kresťana s Ježišom Kristom, kedy sa napijeme živej vody, my sa znovu zrodíme skrze Božie slovo. Znovu zrodenie je zobudenie človeka, ktorý nikdy predtým neexistoval. Skrze toto znovu zrodenie máme živú vodu v sebe. Biblia ale ďalej hovorí, že skúsenosť so Svätým Duchom je vtedy, keď z nás potečú živé vody, keď budú vytekať z nášho vnútra. Biblia hovorí, že tá živá voda sa volá prúd, že je to prúd. Je veľmi dôležité neostať pri prvej skúsenosti, to znamená napiť sa vody a mať iba nejaké kresťanstvo zo studne. Ale Duch Svätý a Ježiš Kristus nás vyzýva k tomu, aby sme mali kresťanstvo, ktoré bude mať prúdy živej vody, ktoré budú vytekať z nášho vnútra. Rozmýšľali ste niekým nad tým, aká sila to je? Kdekoľvek prídeš, už to není iba studňa, kde je nejaká voda, kde je nejaká skúsenosť, niekde hlboko v nás. Ale prichádzame do stavu obrovského prúdu živej vody. To nie je o tom, že by mal tiec nejaký maličký prúdok alebo nejaký potvočík. Ale Biblia hovorí, Ježiš to zdôrazňuje, hovorí, kto sa napije a uverí vo mňa, z jeho vnútra potečú prúdy živej vody. Tu na Ježiš hovorí jasne o Svätom Duchu. Je veľmi dôležité poznať Svätého Ducha osobne. Znamená to to, že žijeme svoj každodenný deň tak, ako ho Boh naplánoval. Ale nežijeme ho sami, ale žijeme ho vo vzťahu so Svätým Duchom, ktorý nás uvádza do poznania osoby Ježiša Krista. Ježiš Kristus, priatelia, už nie je vôbec na tejto zemi. Ježiš Kristus si sadol po pravici Boha Otca a je tam v nebeskom kráľovstve, ale on povedal, že nám pošle radcu a tešiteľa, Ducha Svätého. A skrze tohto Ducha Svätého, priateľa, kdekoľvek ideme, môže on pôsobiť skrze nás. Verím tomu, že z nášho vnútra majú vytekať prúdy živej vody. Neviem, či ste niekedy rozmýšľali nad tým, alebo či ste mali takúto skúsenosť, že ste boli na nejakej chate a predstavte si to, že ste v nejakej džungli, v nejakej chate a proste máte k dispozícii mapu, ale nepoznáte cestu a neviete, kadeľ máte ísť. A máte možnosť si vybrať túto mapu alebo si nevybrať túto mapu. A v tej chvíli, ako rozmýšľate nad tým, čo urobíte, zrazu niekto zaklope na vaše dvere, vy mu idete otvoriť a tam je oblečený sprievodca, ktorý pozná absolútne všetko. Pozná lesy, pozná chodníky, pozná kopce, kdekoľvek jednoducho by ste s ním išli, s ním nezablúdite. A to je sprievodca. A tento sprievodca jednoducho je Svätý Duch, ktorý k nám prichádza. Niektorí ľudia chytajú mapu, ktoré je Božie slovo, ale nemajú poznanie Svätého Ducha. Nemajú ten čerstvý vzťah. A ja vám chcem dnes povedať o tom, aby ste boli vedení Svätým Duchom tak, že jednoducho necháte veci na neho skrze Božie slovo. Preto vás veľmi povzbudzujem, aby mapu ste nechali v rukách Svätého Ducha. Aby keď si čítate, aby ste si čítali ako človek, ktorý pozná Ježiša Krista skrze moc Svätého Ducha. Nech vás Boh veľmi žehná a nezabudnite, Duch Svätý je tu aj dnes, aby odkrýval hĺbku, šírku a výšku Svätého písma. Nech vás Boh veľmi žehná.